I saroro majalove chute. Ni jano te skučaju te noše. Ni aprice edli ste cinel. Ni kaljom fete te cinel. Aj bokate te nabeja. Ni aprice edli ste cinel. Ni kaljom fete te cinel. Aj bokate te nabeja. Moja segra vlastne študovala tiež elementárnu a predškolskú pedagogiku a jej nejaká pani profesorka ju oslovila, či by nechcela chodiť akože do Petrovan učiť romské deti, a to hlavne preto, aby si precvičila, či vie akože aj v praxi naučiť niečo. A vedela, že som nastúpila ja na animáciu voľnočasových aktivít a na grécko-katolickú teologickú fakultu. No a vlastne hovorila, že nemám žiadnu prax. Mám prax iba v 3. ročníku a že by bolo dobre, že by som si vyskúšal aj ja niečo s deťmi, či viem s nimi pracovať, tak ma zobrala raz tu na... Ahoj, Jan! Ahoj, Lucka! Čau! Čo dlho nevidela? Človek v tísni na Slovensku pôsobí ako pobočka českej organizácie Človek v tísni, čo vlastne vyplýva aj z jej názvu. A v rámci východného Slovenska riadi 3 komunitné centra. My sme teraz momentálne v Petrovanoch a potom v Sveržove a Rožkovciach. Naším hlavným cieľom je pomáhať znižovať sociálnu exklúziu spoločnosti. Zameriavame sa predovšetkým na mladšie ročníky. V tejto oblasti alebo v práci, ktorú robí teraz, tak myslím, že sa našiel, lebo on mal od malička taký vzťah k deťom, aj je taký komunikatívny a proste vie sa vynájsť v každej takej situácii, je, by som povedal, hravý a dokáže veľmi dobre animovať mladým ľuďom čas, voľný čas. Mám aj mladších súrodencov a vlastne tým, že naši dosť často a dlho pracovali, tak mali sme ich my ako starší súrodenci na starosti. Hej. A tom asi si myslím, že je ten prvotný moment, že som sa rozhodol akože študovať aj animáciu, aj vlastne pracovať s deťmi. Čo robíš? Ja som druhý. Druhá, čo si nás učil i tancovať. No, pamätáš. Janko v podstate začínal v Nízkoprahu. To bolo asi na 2 hodinky raz týždenne. Prišiel spolu so svojimi kolegami a kolegyňami a v podstate vytvorili program na ten daný deň. Prvé hodiny boli katastrofálne. Absolútne nás decka nechceli počúvať, nerešpektovali nás, no ale neskôr sme si už vybudovali nejaký rešpekt na základe tých pravidiel. A až neskôr si môžem povedať, že môžem akože tak zoštatistikovať, že to bolo niečo podobné ako hodina. Hej. Ale stále sme to robili nejak tak, že by to bolo zaujímavé hlavne pre nich. Pretože oni sa neradi učia tak ako v škole, ale proste majú radšej niečo také, že na tzv. Voľnej nohe. Ešte v škole sa dohodneme, že ideme do centra, že ako si dáme tému, tak sa dohodneme dopredu, že napríklad teraz sa zameriame na ročné obdobie, zameriame sa napríklad na jeseň. Janko, dievčatá, chalani pripravia už nejaké tajničky, pripravia nejaké hry a už spolu máme zameranie na jednu tému. Neskôr začal doučovať v programe DOT jedného chalana, siedmaka. Začínali sme tu v kanclíku, hej, každý týždeň, tak hodinu a pol, potom to už bolo 2 hodinky a keď som chodil už do nich domov, tak to bolo niekedy aj 3-3,5 hodinky. Akože mal som tam určite špecifické body, ktorým som sa mal venovať, hej, lenže ja som postupom času zisťoval, že jeho nebaví ten predmet, takže zbytočne budem robiť niečo, čo ho absolútne nebaví. Tak som začal vymýšľať také veci, že urobím tajničku nejakú, ktorá je zameraná na nejakú konkrétnu tému, napríklad príroda. A dával som tam anglické slovíčka o prírode a vždy tam malo vyjsť napríklad nejaké mesto. A potom o tom meste som stiahol nejaký článok, ktorý mi on napríklad čítal. A už podľa toho som urobil štatistiku, či číta dobre, či číta zle. Môžem povedať, že najprv som to bral úplne, že iba ako prácu, hej, že working, a neskôr som to bral ako nejakého kamaráta alebo súrodenca mladšieho.
Určite Janko je veľkým prínosom a hlavne posilou pre naše decka, zvlášť z toho dôvodu, že je ako mužským vzorom. Dievčat máme, dobrovoľničky, ale chlapcov je ako fakt málo. A Janik práve v tomto splňa akože ten, by som povedal, ten vzor toho otca, čo v tých rodinách dosť často chýba. Typické pre neho je, že má malú asertivitu. Ale myslím to akože v dobrom, pretože nie je zameraný len, alebo nebol zameraný len na toho svojho klienta, ktorého mal na doučovanie, ale proste on, pokiaľ mal doučovanie tuto v centre, tak fakt sa roztrhával na všetky strany. Na Jankovi sa mi páči a aj to asi aj obdivujem, že je vždy tak pozitívne naladený a optimistický a v podstate vie si získať pozornosť detí a vie s nimi komunikovať, pracovať. Takže to je podľa mňa aj podstatné pre tú dobrovoľnícku činnosť práve v našej oblasti a zároveň aj potom pre jeho ďalšiu prácu. On bol prvý ten, kto nás tu namotal, že by sme tu išli, z neho to všetko premenilo. Od neho som tu išla môj brat, ja a všetci ostatní. On mi veľa rozprával o Petrovánoch a on ma stiahol k ním, aby som išla s nimi do centra práce ako dobrovoľníčka. Prvé som to bral iba tak, že dobre, potrebujem papier, hej, lebo nemám prax v škole, tak pomôže mi to akože do budúcna, keď som chcel pracovať, ale potom som si nejako povedal, že wow, že akože ma to baví, že proste chcem tu chodiť, baví ma to a rád tu chodím.